Ahojte priatelia, pri dnešnom videu. Dneska to máme extrémne podmienky. Dáme si dnes studený zimný štart po 139 000 km. Vonku máme fakt brutál. Sneh, minus 9. Auto celú noc stálo. V noci bolo minus 13, tak to som fakt zvedavý, aké bude nahrievanie motora a za aký čas sa nahreje. Išiel som už do auto som už raz očistil, už som očistil aj druhýkrát, lebo tak sype sneh, že to sa nedá proste. A teraz som si pripravil veci v aute, sedím v aute a auto už je zase zasnežené, ale to už čistiť nebudem, lebo už do tej zimy vonku nejdem, som celý premrznutý. No, na starom kanáli som robil video na nahrievanie motora pri 53 000 km a potom pri 87 000 km a teraz mám už cez 139 000 km. Tak uvidíme, že ako to dopadne. Vtedy čas nahrievania 53 000 km bolo minus 9, ale vonku neboli takéto podmienky. Nepadal sneh, bolo to nejakých 8 minút, kým sa dostala ručička teploty motora na 90 stupňov na prevádzkovú teplotu. Pri 87 000 km to bolo vonku, sa mi zdá, že 11 stupňov, takže to bolo tiež v pohode. Tiež to bolo do 8 minút. Áno, a teraz máme vonku minus 9, v noci bolo minus 13 a máme 139 000 km, takže motor už má niečo za sebou. Tak, ideme na to. Dáme si studený štart. Auto som ešte neštartoval. Už sa nám aj okná zahmlievajú. Dobre, ideme na to. Tak, priatelia, v ruke mám kľúč. Dám do zapaľovania a môžeme ísť na to. Tak, raz. Logo Kia. 2. No tak budíky bomba. Spojka a štartujeme. Dobre, super. Naštartovala. Klasika. Vypínam startov systém. Vypínam asistenta v jazdných pruhoch, jedno stlačenie v roku 2019. No a takto to vyzerá. Otáčky 1500. To som hovoril, že v zime tie otáčky pri studenom štarte môžu byť ešte vyššie a teraz sa to potvrdilo. Olej sa snaží dostať, premazať ten motor pri takom studenom štarte, treba chvíľu počkať, pol minútu až minútu, nech sa motor trošku premaže, takýto studený, lebo fakt ten olej je teraz hustý. Tak počkám chvíľku a vyrážame. No a už je len minus 6. No ešte svetla na automatiku. Dobre. Tak. No už to trošku kleslo. Takže tak. Zimný štart, vidíte, 139 122 km. Zimný štart. Úplne bez problémov. Aj keď už mám slabšiu baterku, hovorí mi to v servise, trebalo by ju dať nabiť. Není to len tak kúpiť novú baterku, keď máte start-stop systém, lebo musíte kúpiť baterku, ktorá podporuje start-stop systém, samozrejme. A viete, koľko stojí nová baterka? Pre autičko Kia Ceed SV z roku 2019, ktorá má start-stop systém, priatelia, ja vám to poviem. Keď si ju kúpite v Kii, tak stojí 320 €. Ale je aj iná alternatíva, samozrejme, napríklad z Gafa Auto, lacnejšia, ale to sa musím ešte spýtať v Kii,
že či si ju môžem kúpiť a oni mi to vymenia, samozrejme, áno. Dobre, pokračujeme ďalej. Autíčko naštartované, no, okná už samozrejme sú zahmleté, tak idem to, otačky už klesli, už klesajú, už sa ten motor trošku premazal, idem mu to ešte sťažiť, hneď zapínam vyhrievanie volantu, bože díky za vyhrievanie volantu, v Kii si to priplácať nemusíte, takisto vyhrievanie sedadiel, úplná bomba. No a už keď sa trošku motor premazal, tak samozrejme mám zahmlené okná, sťažím jej to, lebo nič nevidím, tam ešte stierače, no akože pekná vrstva snehu napadala, paráda, takže zapínam klímu, bohužiaľ, dám si ešte vnútorný okruh, no, že by som aspoň dačo videl, no a môžete vidieť, neviem či to vidieť na videu, ale hneď to fúka, dal som si to na 18 stupňov, ono to bude fúkať teplý vzduch, lebo klíma sa chce dostať na tých 18 stupňov, takže ide teplý vzduch, to sa bať nemusíte. Otáčky už klesli, už sa trošku motor premazal, no a ja ešte chvíľu počkam, vonku je riadna nadielka snehu. No a zapnem aj vyhrievanie zadného okna, s ktorým je spojené vyhrievanie spätných zrkadiel, aby som tiež dobre videl. No, dobre, takže toto nám fúka. Fakt brutálne podmienky. Dobre, tak vidím lepšie, môžeme vyraziť. Som zahrabaný v snehu, ako parkovisko je plné snehu, nedá sa tu s autom pomaly ani chodiť, priatelia. Tak ideme na to. Spojka jednotka. Dobre, vyšli sme, ale vonku sú fakt brutálne podmienky. Sype od rána, sype sneh. No, zadné okno už hreje, volant začína hriať, sedadlo na 2. stupni mi už hreje, už mám pod zadkom teplo, chvala Bohu. Vnútorný okruh už vypnem, no a idem na tú svoju trasu, urobím teraz dlhšiu trasu, pôjdem aj do Jasenova a potom ešte trošku po meste a uvidíme, že kedy bude ručička na 90 stupňov, čo by mala byť prevádzková teplota motora, ale na to by som sa veľmi nespoliehal, stále vám to hovorím. Minimálne v takýchto podmienkach by ste mali dobre prehriať motor, lebo je to priamy strek a priamy strek musíte nahrievať, takže minimálne tých 10 km, aby sa motor prehrial, aby sa to mazalo, aby sa premazal. No ale vonku je brutálne. Cesty sú zasypané snehom, sú vyjazdené, ale fakt nasypalo, lebo je -6, tak sa to všetko drží na ceste. Auta chodia pomaly. Dobre, ideme smerom na Jasenov. Wow, šmika. Trakčná kontrola ide naplno, blikami. Snažím sa rozbehnúť na 40 km za hodinu. No, gumy
Barum Polaris 5, ktoré som kupoval pred 2 rokmi. Druhú sezónu ich mám. No tak zvýšime si teplotu, lebo čelné sklo nám doslova, ten sneh, ktorý sa roztopil, doslova mrzne naspäť. No, 40 km za hodinu. Vonku sú brutálne fínske podmienky. Wow. Takáto zima tu nebola, aj nepamätám. Psi na ceste. No čo, havkovia? Ešte tu nejakého psa zabijem. No, mám problém sa vôbec rozbehnúť, fakt. Trakčná kontrola má čo robiť. Ručička teploty motora je dole, stále dole. Musím nejak očistiť to čelné sklo, aby ste radšej videli. Zadné okno sa rozmrazilo. Spätné zrkadlá takisto. Fú. A tak toto je paráda. Toto je iná paráda, priatelia. Dobre, vyhrievanie zadného okna vypínam. Klíma už fúka teplý vzduch na čelné sklo. Dal som fúkanie na okna. Je to dobré. No a ručička teploty motora sa nám už pohla trošku, ale vôbec nemôžem ísť ani rýchlo. Do zakruty pomaly, lebo fakt to šmíka. Takýmito pohybmi volantu v zakrute sa snažím zistiť, či kolesa majú trakciu, ak by ste to chceli vedieť. Hlavne pomaly, lebo v takýchto podmienkach není čas na frajeriny, lebo ak vás raz šmikne, tak vás bude šmikať až do Fínska a už potom vám nič nepomôže. Takže hlavne rozvahu za volantom a spomaliť. No sme v Jasenove. Ja sa ešte trakčná kontrola, rozbehnem na 40. Fakt vonku je Vianoce. No má tak malo byť na Vianoce a nie teraz. Ale je to paráda. Krásne sneží. Krásne sneží a milujem jazdu po snehu, musím povedať. Ale tak, aby sa nič nestalo. No, to sa otáčame. Zatiaľ som, no ale aj pri brzdení šmíka, takže aj ABS-ko zabera. Takže s tým brzdením pomaličky. Zatiaľ som išiel maximálne 40 km za hodinu, fakt. Si pána, to sú podmienky. Dobre, klíma, ručička motora sa už pohla. Už to ide na tých 70 stupňov, ale je to hlavne tá chladiaca kvapalina. No a klíma sa už rozbehla. Mám to na okna. Dobre, tak nechám to na okna, lebo ten sneh, čo sa roztopil na černom skle, tak hneď brzdne. Ale zase teraz mi
Nefúka na nohy, áno. Skúsim dať, no dobre, no tak skúsim dať automatiku. Mám to nastavené na 19 stupňov. Dobre, sedadlo mi hraje, to je výborné. Volant hraje, už sa mi ruky zohrievajú, to je úplná paráda. Vyhrievanie volantu a sedadla, to vrelo odporúčam si zakúpiť, ak sa bude dať. Hovorím, že v Kii si za to priplácať nemusíte, čo je absolútna paráda. Fakt, musím ísť pomaličky, zakruta. Tej pána. Bola ostrá zakruta, tu v Jasonove, fakt, išiel som 20-kou, auto proti smere bolo, však ste to videli na kamere, tak bolo cítiť, že aj ma trošku šmyklo, ale fakt maximálne tých 20 km za hodinu. Dobre. Snažím sa rozbehnúť. Ťažko to ide. Trakčná kontrola. Má čo robiť. Cesty sú zasypané snehom. 44. Fakt. Není čas na frajeriny. Vôbec. Dobre. Tak. Studený štart. Bez problémov. Nahrievanie. Volant. Teplý. Sedadlo. Teplé. Klima. Fakči. Ručička. Teploty motora už ide na tých 80-85 stupňov. Už sa to blíži k tej 90-ke, čo som veľmi prekvapený. Lebo berem si teplo z motora. Hej, tá klima ide naplno. On mi fúka aj na nohy. No a skúsim trošku obehnúť, lebo ide pomaly. Dobre, podarilo sa mi to. Rozbehol som sa na 50 km, ale není mi to jedno, samozrejme. Aj pri tom obiehaní hlavne pomaly, nerobiť prudké pohyby volantom pri obiehaní na takejto ceste. No ide kamión, ty kokso, tak to fakt, že spomalím. Aby ste sa pri obiehaní nedostali do šmiku, tak pomaly. Rozmýšľajte dopredu, či sa dá, či sa môžem bezpečne zaradiť naspäť do pruhu, keď obieham. Tak. Sme naspäť Humenom. No a teplota motora 85 stupňov. Už sa to blíži k tej 90-ke, takže celkom rýchlo. Fakt v takýchto podmienkach je to samozrejme dlhší čas na to nahrievanie. Išiel som 50-ku, ale teraz fakt maximálne tých 40. Križovatka. No, mám problém sa na križovatke vôbec rozbehnúť. Gumy to zvládajú, ale celkom dobre. Barum Polaris 5. Barum Polaris 5 som už mal niekoľkokrát, no ako Barum Polaris, takže ja som s nimi maximálne spokojný. Aj cenovo. No sme Humenom. Ja si dám asi fakt to fúkanie na čelné sklo, lebo všetko mi tu zamrzá. Dobre, ideme na hlavnú.
šmíka a takto teraz po hlavnej do kopca pomaličky, no ale tak cipana. A proti išla polícia a riadne ma šmyklo, ale je to dobré. Je to dobré, priatelia. Nevidno pruhy, nevidno nič. No a ručička teploty motora je tesne pred 90-kou. Takže podľa ukazovateľa teploty motora ste v podstate nahriatý, áno, máte nahriatý motor, ale prešiel som 6,6 km zatiaľ iba, takže určite to není pre mňa dobré. Dávam samozrejme ráno viac kilometrov, ak je studený motor, takže idem ešte ten väčší okruh a vtedy by som povedal, že fakt bude už motor trošku prehriatý. Problémy s rozbehom. Ty pána. Takisto preraďovanie z pruhu do pruhu pomaličky volantom. Uistiť sa, že auta za vami sú ďaleko, udržiavať si odstup od auta pred vami, lebo fakt brutálne podmienky na snehu. Z nadjazdu maximálne 40-ka. Ako tu je, tento pruh je celý zasnežený, ale tento je taký vyjazdený, ale aj tak šmíka. A teraz úplne pomaličky. 30-ka. No dá sa, ale pomaly. Hlavne pomaly. Aby ste bezpečne došli do vášho cieľa. A to si neviem ešte predstaviť teraz, čo to musí byť mimo mesto. Ale fakt vyhovujú mi tieto gumy. No a teraz som sa rozbehol na 40, idem 44 a chcem ísť do ľavého pruhu, lebo tu je akože štvorprúdovka, dva pruhy na pravej, dva pruhy na ľavej strane, tak dám smerovku a idem pomaličky, žiadne prudké pohyby volantom a pekne som sa zaradil doľava. Semafor. No a tu už vznikla nejaká zrážka. Vidíme tu nejakú haváriu. Tiež Kia s Volkswagenom, Volkswagen Golf a Kia Sportage, tak to je nepríjemné. No, vráťme sa k tomu nahrievaniu, tak v podstate podľa ukazovateľa máme motor nahriatý, hej, no ale tak určite to netrvalo. Ja som zabudol pustiť stopky, ale určite to netrvalo 8 minút, jak predtým. Pri takýchto podmienkach určite to trvalo cez 10 minút. V noci minus 13, teraz je minus 6, ráno bolo minus 9. Hej, to určite to trvá dlhšie, to nahrievanie motora. 8,7 km. Ale je to dobré. Po 139 000 kilometroch autičko
bez problémov štartuje. Aj keď je baterka už po 6 rokoch má niečo za sebou, ale stále je pôvodná. Možno, že ju stačí iba dobiť. Samozrejme, keď pôjdete do Kia servisu, tak oni vám ju za poplatok nejakých 30 eur dobijú. Len musíte tam nechať auto, hej. Ale dobijú, ale už hovorili, že by trebalo aj novú. Tak, teraz neviem, hej. Musím sa ešte spýtať na tú baterku, že či si môžem ju kúpiť aj napríklad z GAF Auto, hej, tam som pozeral nejaký baterka so start-up systémom alebo baterka na start-up systém nejakých 175 eur, hej, tak je to určite lepšie jak tých 320, čo mi povedali v Kíne, akú oni objednávajú. Tam som asi našiel Varta alebo tak, dobre, ja idem tu a to som skoro prešvihol. Idem ešte naspäť do mesta, aby som urobil aspoň tých, no ale šmika priateľia, aspoň tých 10 km, no máme 9 km. Takže autičko hreje, všetko funguje ako má, bez problémov. No dobre, tak ako by som to zhrnul, tak zhrniem to tak, že Kia Ceed z roku 2019 1.4 Turbo GDI 103 kW 140 koní 240 Nm, zimné podmienky, studený štart, bez problémov, po 139 000 km. Stále slúži, stále ma vie zohriať ráno. Tak, ja som maximálne spokojný, tak dúfam, že ste si z toho videa niečo zobrali, ešte sa niečo dozvedeli. Po dlhšom čase konečne nejaké video, no fakt som sa k tomu nemohol dostať. Dobre, tak ja niekde zastavím, aby sme si ukázali, čo sa nachádza na prístrojovom paneli. Fakt, brutálne podmienky. Ja by som sa takto vozil celý deň. Jak milujem jazdu v daždi, tak milujem jazdu na snehu a samozrejme na suchu by som najradšej išiel ako raketa, ak by sa dalo. Lebo Kia Ceed má veľmi dobré jazdné vlastnosti, podvozok je fakt super. Podvozok je síce tvrdší, ale krásne filtruje nerovnosti a podrží v zakrute, auto sa veľmi nenakláňa ale takto na rodinné auto bomba podvozok. Fakt. Kia Ceed SV, super. Maximálna spokojnosť, hovorím. Dobre, niekde musím zastaviť. Takže takto, priatelia, to vyzerá na palubnom počítači. Ručička teploty motora je na 90 stupňov. Otáčky 900. No a informácie, no prešli sme 12,7 km, spotreba 10,5 litrov, masaker, jazda 41 minút. No ale fakt vám nepoviem, že koľko minút z toho bolo nahrievanie motora, alebo som nezapol stopky, ale to nič, určite to bolo cez 15 minút. Dokopy to bolo 41 minút jazdy. Fakt aspoň tých 10 km, aby sa motor pri takýchto podmienkach prehrial, lebo je to priamy strek. Aj terajšie Ceedy majú priamy strek, všetko už dáva priame streky, takže nahrievať a
samozrejme skrátiť si dobu výmeny oleja. Toto je hlavné. Nie 30, ani 15, ja už som si to dal na 10, ani 15, 10, ja každých 10 000 km mením olej, snažím sa, no. Pozrite sa, čo je vonku. Čistá fujavica. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa a dúfam, že ste si z neho niečo zobrali, že bolo poučné. -6, sneženie, zasnežené cesty, šmykanica, fakt ideálne podmienky na zabitie, tak hlavne pomaly a s rozumom, žiadne frajeriny, aby ste dobre došli do vášho cieľa a aby ste sa vrátili svojim rodinám. Ahojte.